call me Antoine, got the panther in the hallway. I'm a killer pussy, no glove like OJ. Yeah, I threw a shot, but she gave it to my bros. Ahojte, ja som Laci Strikeout, toto je Sportka Strikeout. 7. predkolo, dneska sme v Košiciach. Pozrite sa na to, ako to tu vyzerá. Najlepší tanečníci z Košic sú dneska tu. Čo vlastne porota hodnotí? Porota hodnotí to, že za prvé, rozdiel medzi dobrým a zlým tanečníkom je v pohybe. To znamená, že keď niekto tancuje uveriteľne a tancuje s hudbou tak, že je to takto spojené, tak vtedy je to super. Ono to môže byť spojené takto aj iba na rytmickej úrovni a to je také jednoduchšie na pochopenie pre ľudí a v podstate je to úplne správne. Ale mňa osobne bavia najviac tí tanečníci, ktorí prídu a ukážu, ako rozumejú tej hudbe, ktorá hrá nielen na tej rytmickej úrovni, ale aj na úrovni takej, že majú knowledge o tom, že toto je taký druh hudby, taký druh beatu a na to sa hýbeme takto a na ten ďalší sa hýbeme takto a toto sú kroky z toho obdobia a ja keď ten krok dokážem chytiť a ho viem tak pomeniť, že vychádzam základne z toho kroku, ale už je to ťažšie a ťažšie ho tam opoznať, ale inšpirácia ide z hip-hopu, tak takí tanečníci ma strašne bavia. Ale ľúbila sa mi tá Tammy G, možno aj. Tam bola hudba, tam bola aj mimika, tam niečo sedelo. Tam boli aj, ja by som dal možno tú 23. Hip-hopper proste pre mňa, ja som old school, ale ja si zakladám na tom, aby hip-hopper aj vyzeral ako hip-hopper, aby proste mal prejav, gesta, vystupovanie, všetko také, lebo toto je hip-hopový kontest, takže mňa tieto veci veľmi bavia. Muzikalita, rytmika, priestor, technika, pohybová technika, postoj, knowledge, individualita a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Flow, groove, je tam toho veľa. Čo ako Košice? Super, super. Domáca pôda, ja som veľmi rád. A uvidíme, čo zajtra Prešov. East Coast stand up. Dúfam, že do Prešova prídete viacerí. Že toto vlastne celé vyjde až potom, ale to nevadí vôbec. Bude to dnes silné podľa mňa, lebo dojdú strašne dobrí tanečníci a teším sa na to, som zvedavá, čo Prešov predvedie. Yes. Ľudí, 57 ľudí druhej kategórii, prosím pekne. Budeme tu veľmi dlho dnes a asi si môžeme aj stany zaobstarať na večer. Čo vy na to? Tak, u mňa to je tak, že tancuje sa predsa hip-hop na tomto krásnom evente, tak ja hlavne hodnotím v podstate musicalitu, ako ten človek či ide do hudby, bounce, groovy, rocking, v podstate čo sa týka toho hip-hopu hlavne
Potom je to ako keby ten charakter, že či si má získať nejakým tým charakterom a potom už keď napríklad sú také rôzne veci, že keď už človek fakt, že nevie, tak hľada za tým, ja neviem, možno, že ako je oblečený, ale to sú už fakt také detaily. A ešte čo by som spomenul, no možno ten feeling a ten pocit v tej hlavne tej hudbe, čo som ako keby už spomínal. Yeah, they hate, but they broke us. And when it's time to pop, they are no shit. Yeah, I'm pretty, but I'm local. The loud got me moving slow-mo. Hey, yo, Tweety, what up? Hey, yo, Keys, what up? That other nigga, he a bozo. It's a man, you don't know. We got liquor by the boatload. Disrespect the life, that's a no-no. Put my nigga dressed in that robe. I ride for my guys, that's the bro code. Baby gave me half, that's a little bro. She make me weak when she beat. I need a rich, not a G. Baby on that hate shit, I beat though. My brother told me, get that money, son. You just keep on running on your hungry shit. Ignore the hate, ignore the fake, ignore the funny. If a nigga violate, we got 100 clips. And we gon' 0 to 100 quick. We just don't you ain't well. Pockets on the chubby check. And still go back and thought he in some bummy shit. You heard Eli, why they testing me? Like I don't know, we keep the hammer next to me. Like I ain't got a header to the left of me. Like we ain't in these streets more than sesame. But that shit chicken, why she texting me? Why she keep calling my phone, speaking sexually? Every time I'm out, why she stressing me? You call her Stephanie, I call her Ebony. I don't open doors for her. I just want the neck, nothing more. Tak to bol Prešov, vidíte, že kto to vyhral, je to naložené, zostava je silná. Ja sa už neviem dočkať 12.4. veľké finále v Bratislave. Na Nivách, tešíme sa, bude to hrot.